Hovorí sa, že národ je vyspelý vtedy, ak si ctí tradície a kultúru. V našom regióne sme toto posolstvo naplnili hneď niekoľkokrát. Vďaka Dňu európskej spolupráce vám ukážeme mimoriadne zaujímavý projekt takejto cezhraničnej spolupráce. Spája kultúrne aktivity, vinárskú tradíciu a moderné technológie zároveň. Vinohradníctvo a vinárstvo v tomto regióne má jednu z najúžasnejších tradícií. Je to cez 2000 rokov, čo sa tu hrozno pestuje. Čiže nie Rímania, ale Kelti už tu pestovali hrozno. Takže čo sa týka tradícií a možnosti pestovania hrozna, je to dávno veko overené. Vyše 200 vinárov hospodári na zhruba 6000 hektárov tunajších viníc. Starodávna tradícia má dôstojných nasledovníkov na oboch stranách rieky Moravy. Cieľom projektu Heritage je sklbiť tradície kultúr Bratislavského samosprávneho kraja, ako aj prihraničných regiónov Rakúska, s ktorou máme v podstate dlhodobú spoločnú históriu. Jednou z tých tém je aj téma vína a vinohradníctva, ktorá je hlboko zakorenená, či už v Malokarpatsku, alebo v Dolnom Rakúsku. Roky spolupracujeme aj s rakúskou stranou, pretože nám je najbližšie, ale aj odvetvovo najbližšie, čiže aj tam sú vinárske spolky, tam je spolok Carnuntum alebo Dolnorakúsky vinársky spolok, ktorými sa stretávame, navzájom si vymieňame skúsenosti, robíme degustácie, porovnávame vína, čiže rôzne možnosti spolupráce. Vzájomné stretnutia si čoskoro nájdu nový priestor, zrekonštruovaný kaštieľ a záhradu v Modre. Projekt Heritage SKAT je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci programu spolupráce Interreg medzi Slovenskom a Rakúskom. Celková výška investície je vyše 3 milióny eur. Súčasťou priestorov bude aj priestor pre výstavu vín a vinné pivnice a s týmto sa išlo v podstate aj do projektu ako národnej kultúrnej pamiatke. Takisto aj náš partner z Jedenšpajgenu na zámku v Jedenšpajgene rekonštruoval svoje výstavné priestory a tiež rekonštruoval svoje vinárstva. Ja, die Tradition bleibt lebendig, indem man sich zum einen seiner Geschichte bewusst ist und einfach die Geschichte gemeinsam aufarbeitet, sich erinnert oder eben diese Dokumentation entsprechend weitergibt, um zu sehen, eben wie die Weinkultur, also Wein ist ja nicht nur ein Getränk, das ist ja eine Kultur, wie sich das entwickelt hat. Und zum anderen, indem man auch in der heutigen Zeit zwischen den modernen Winzern hier aus Jedenspajgen und Sierndorf und den Winzern aus der Slowakei, aus der kleinkarpatischen Weinregion, eben gemeinsame Treffen veranstaltet. Tradície tu získavajú modernú podobu. V kaštieli, ktorý je súčasne sídlom Malokarpatského osvetového strediska, sa pripravuje digitalizačné pracovisko. Ochrana kultúrneho dedičstva je jedna z veľmi dôležitých funkcií samospráv a ja som veľmi hrdý na to, že tento kaštiel v Modre rekonštruujeme a takisto v ňom poskytujeme služby digitalizácie kultúrneho dedičstva, nielen pre obsah, ktorý sa v kaštieli už dnes nachádza, ale aj pre rôzny iný obsah z nášho regiónu. Máte náhodou nejaký predmet, nejakú zbierku, ktorú ste možno zdedili po niekom. Vy môžete prísť do Malokarpatského osvetového strediska alebo tam zavolať. Oni vám ten predmet zdigitalizujú. Už môžeme urobiť v podstate aj 3D vyhotovenie tohto predmetu, ktorý bude založený do databázy a ktorý v podstate bude verejne prístupný do budúcnosti a tým sa v podstate zachová to naše kultúrne dedičstvo. S našim rakúskym partnerom sme si vytýčili témy postupného digitalizácie, pretože tento projekt by mal byť aj zároveň zrkadlový a poukázať vlastne, koľko máme spoločných prvkov na slovenskej a na rakúskej strane, pretože tie veci nás určitým spôsobom spájajú a mnohokrát je ťažko aj rozlíšiť, že či majú pôvod v Rakúsku alebo tu na Slovensku.
Po víne prehovoria múzy. Aj toto spojenie sa stalo dôležitou súčasťou Malokarpatského regiónu. Zrekonštruovaný kaštieľ bude centrom umeleckého života a ďalších kultúrnych aktivít. Tento priestor za mnou bude vlastne takým celoročným priestorom pre všetky výtvarné techniky, čiže plánujú sa tu robiť rôzne výtvarné workshopy od maľby cez grafiku, cez akvarel a samozrejme aj drevárske veci, rezbárske a samozrejme šperky a podobné.